Vždy som verila, že každý z nás má možnosť niečo zlepšiť. A ja by som sa dnes chcela podeliť o skúsenosť zo spolupráce mestskej s rôznymi mestskými činiteľmi v Prahe a s Prahou, ktorú získam už 4 roky cez projekt Resite, ktorý možno poznáte ako festival alebo konferenciu, ale založili sme ho v roku 2011 ako platformu pre zdieľanie ideí. Podľa tohto obrázku vidíte, že nemôžeme žiť iba v betónovom meste alebo iba v prírode. My potrebujeme veľmi inteligentné mesto, ktoré prepája obidve vlastne fázy. Taktiež potrebujeme zredukovať alebo respektíve podporiť kultúru, ekonomiku a vlastne nejakým spôsobom zaangažovať skupiny, ktoré sa doteraz viac menej ignorovali ako našich politikov, akademikov, vlastne architektov, developerov a ostatných. Toto je kríza plánovania v našich mestách. Pozrie plánovanie, to, že si nikto neverí, máme ekonomickú krízu, čo s tým? Je tu vlastne obrovská nejakým spôsobom frustrácia, ale taktiež si myslím, že každá kríza produkuje aj niečo veľmi pozitívne, pretože vlastne nedostatok vlastne financií pravdepodobne dvíha nejaký aktivizmus a toto je Bratislava v roku 2011, respektíve 12 a je to viac ako 122 organizácií, ktoré spája jeden tagline a volá sa to mesto. No pre mňa je to vlastne úžasná energia, ktorú by sme mali nejakým spôsobom využiť. Kde sme my? Takže máme takú graf vlastne zmena z dola a zmena z hora a keď propagujete iba jednu, nikam sa nedostanete. Takže tá zmena z dola, ktorá sa odohráva práve tu, potrebuje byť vypočutá tými politikmi. Oni potrebujú slyšať vlastne, prečo vlastne podporovať kultúru, prečo podporovať nás a nejakým spôsobom nachádzať vlastne dialog. To je to, kde vlastne Resite chce pôsobiť, ako to robíme. Niekedy sa spýtame provokatívnu otázku. Je parkovanie vlastne ústavným právom v nejakej krajine? No nie je. To sa pýta Enrique Peñalosa, ktorý teraz kandiduje na prezidenta v Kolumbii a vystupoval minulý rok na našej konferencii. Takže vždy si vyberieme v podstate pozitívnych provokatérov, ktorých dovedieme do Prahy a tým ľuďom to trošku tak zametie tým ich mentálnym svetom a my sme za to veľmi radi. Ale inak je to veľmi drobná práca vlastne s municipalitami, robíme množstvo workshopov, festivalov, rôznych súťaží a tak ďalej a všetko len s dôvodom, aby sme zvýšili povedomie o územnom plánovaní a to nemusí byť ako verejné zhromaždenie na radnici, ale môže to byť veľmi inkluzívne, veľmi kultúrne, kde ľudia získajú pocit, že naozaj môžu ísť. A teraz vám chcem povedať po 3 rokoch, čo sa zmenilo v Prahe. A myslím si, že to v skutku vlastne historický moment, pretože sa dostávame do obdobia, kedy politici začínajú slyšať na to, vlastne, čo by sa malo diať. A začalo sa to vlastne minulý rok tým, že sme dostali vynikajúceho primátora 34-ročného Tomáša Hudečka, ktorého vidíte tu. Je to vlastne bývalý geograf, žiaden politik, ktorý vlastne v momente, kedy získal Prahu, dostal aj povodne. A on si v tom čase uvedomil, že naozaj musíme venovať pozornosť riekam, udržateľnosti, odolnosti miest a on sám vlastne so svojím veľmi analytickým prístupom začal vyhľadávať v meste všetkých spoluhráčov, ktorí by mu v tom mohli pomôcť. Nie len proste architektov, ale aj eventy. A pre neho bol vlastne event Resite veľmi kľúčový. Tiež založil Inštitút plánovania a rozvoja mesta a to je vlastne nezávislý inštitút, v ktorom pracujú architekti a územní plánovači vo veku 30 až 50, čo je super, pretože tí ľudia naozaj počúvajú na nové myšlienky. Toto je riaditeľka Pavla Melková, ktorá vystupuje na našom festivale a nejakým spôsobom tlmočí tie myšlienky. Okrem toho sa v Prahe založila aj metropolitná ozvučná doska, čo je zhromaždenie kultúrnych a akademických takých lídrov v Prahe, ktorí o tom strategickom pláne debatujú. Tam vidíte primátora, on sa drží za hlavu a každú 3. sobotu tam s nami 8 hodín sedí a debatuje na tému kreatívna ekonomika a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Toto nestačilo, potrebujeme vnímať kultúru ako veľmi dobrý interfejs s publikom, takže vlastne s 3 ďalšími kultúrnymi eventami alebo festivalmi sme sa spojili znova s týmto inštitútom plánovania. Zase je tam primátor a ladíme Prahu. Ako? Cez naše kultúrne eventy, workshopy, konferencie, festivaly sprostredkováme to, čo vlastne ten plán má priniesť v Prahe. A aby sme nezabudli na poslednú dielik v skladačke, máme aj developerov, ktorí už rozmýšľajú o verejnom priestore ako o investícii a keď sa zamyslím nad tým našim cieľom, je naozaj na nás nachádzať také argumenty, aby oni verejný priestor vnímali ako ekonomickú investíciu, ktorá sa vracia a zároveň nám prináša sociálny benefit. Ja by som povedala, že nie je na to lepší spôsob, ako tú zmenu vlastne robiť len neustálým sieťovaním, neustálo vlastne aktivitou, prepájaním a náväznosťou na seba. A to je to, čo sme spravili. V podstate za 3 roky nami prešlo asi 200 speakerov zo západnej vlastne Európy, vlastne z centrálnej Európy, ale okrem tých našich konferencií robíme aj mestské rôzne zásahy, takže toto je taká inštalácia Instant Parku, ktorým sme aktivizovali nábrežie, ale
potom, čo skončil festival, sme to radi preposlali ďalším organizáciám pre ich vlastné kultúrne eventy. Takisto stavíme pavilóny, takže nie je to vždy iba o tom rozprávaní, ale aj o konkrétnej akupunktúre mesta. No a kde sme teraz? Sme 2 týždne pred konferenciou, ja hovorím aj tak rýchlo, pretože som hlavný organizátor a nestíham ani čítať maily, ale pozývam vás srdečne na vlastne konferenciu Mesta a krajiny novej ekonomiky. Cieľ je vlastne zodpovedať otázku, ako dokáže kultúra, takéto zhromaždenie zvýšiť ekonomický benefit mesta, a to je niečo, na čo politici a developeri vlastne slyšia. Namiešali sme koktail asi 50 speakerov z celého vlastne sveta. Highlight je asi Edward Glaser, harvardský ekonóm, ktorý hovorí o hustote ako jedným z kľúčov k ekonomickej prosperite mesta. Ale máme aj architektov, máme žurnalistov, respektíve architectural critic Michael Kimmelman z New York Times, alebo veľmi slávny Adrian Goyce z rotterdamského štúdia West 8. Takže každý predstaví nejaký pozitívny príklad svojich realizácií. Tiež to bude vlastne konferencia pre ľudí pozitívnych príkladov a takisto ľudí vlastne z municipality, takže je to veľmi rôznorodé, je to veľmi jednoduchý jazyk, srdečne pozývame. A prečo si my hovoríme pozitívne príklady, je akurát asi preto, že my sme toho negativizmu mali už strašne veľa a už si nemôžeme dovoliť strácať akoby energiu tým, že budeme niečo neustále komentovať a nič nebudeme robiť. Takže ja si asi počkam na svoj posledný slajd, ktorým poviem asi to, že musíme si predstaviť lepšie mestá, pretože ak si ich nepredstavíme, tak sa nikam nedostaneme. Ja vám týmto ďakujem.